Jozef Hajovský. Skúsený brankár TJ Tatran Ľubica sa narodil 11.4.1983 v Kežmarku. Je ženatý a spolu s manželkou Janou majú dcérku Dianku a syna Martina. Jeho povolaním je kuchár-čašník. V doterajšej futbalovej kariére pôsobil v kluboch Kežmarok, Svit, FK Vysoké Tatry, KS Zakopane a MFK Goral Stará Ľubovňa. Medzi svoje najväčšie futbalové úspechy považuje účasť v prvej dorasteneckej lige, postup do 4. ligy a to, že sa v rokoch 97 a 98 stal najlepším brankárom Tatranského pohára. Jeho vzorom je Edwin van de Sar, no a medzi jeho najlepšie záľuby patria šport, hudba a spánok. Veľmi rád si pochutná na rýžovom nákype a v budúcnosti chce zotrvať ako brankár, neskôr ako tréner. Počet získaných hlasov 8.